Jar už prišla v plnej sile, slniečko svieti a všetko naokolo kvitne. A preto som si dnes pre vás pripravila výborný fialkový sirup. Budeme potrebovať 5 citrónov, misku fialiek bez tonky o objeme asi 400 ml, 2 kg kryštálového cukru alebo cukru na prípravu sirupu a 2 litre vody. Vodu necháme zovrieť a nasypeme do nej kvety fialiek. Premiešame a necháme odpočívať pri izbovej teplote 12 hodín, najlepšie cez noc. Ráno fialky scedíme jemne z nich vymačkáme vodu a do výluhu nasypeme 2 kg cukru a necháme zovrieť, kým sa cukor nerozpustí. Keď začne rozpustený cukor kresliť na hladine biele obrázky ako na Munchových obrazoch, prekrojíme si citróny, odšťavíme ich a šťavu prilejeme k horúcemu sirupu. Sirupom zahorúca plníme fľaše alebo zavaraninové poháre a poriadne zatiahneme. Tento zlatistý sirup pomáha pri kašli či bronchitíde, no nie je vhodný pre deti do 6 rokov a tehotné a dojčiace ženy.